okrem mnohých víziev, ktoré máme, najväčšou je to, že lekárov je stále obmedzená kapacita a čo sa týka počtu a ich kapacít, a to nehovorím o sestrách. Sestry a zdravotné je veľmi nedostatkový tovar. To znamená, že nie je to len na Slovensku. Tým, že sa pozeráme aj na viaceré trhy, robíme konzultácie aj na trhoch v UK, v US, v Španielsku. Myslím, že tento problém je absolútne spoločný. To znamená, že pacientov vždy bude oveľa rýchlejšie pribúdať ako lekárov a zdravotníckeho personálu. Na druhej strane sa nachádzame v ére inovácií, to znamená, že v dnešnej dobe nové metódy diagnostiky, liečby a za použitie technológie sú revolučné a dávajú nám úplne nové možnosti z pohľadu manažmentu pacienta. Či už je to personalizovaná medicína, multidisciplinárna starostlivosť alebo spojenie klinického a holistického manažmentu. To znamená, že nové možnosti nám otvárajú nové príležitosti, na druhej strane ale personál, respektíve experti, ktorí starostlivosť vykonávajú, tak majú veľmi obmedzené kapacity. Ako sa dá s týmto problémom vysporiadať, je tou najefektívnejšou cestou zapojiť pacienta do procesu liečby, prevencie, sledovania a manažmentu. Zapojiť pacienta do spôsobu starostlivosti o zdravie formou interakcie, formou toho, aby sa stal partnerom lekára. To znamená, aby nebol pasívne liečený, alebo skutočne, aby mohol si zobrať zdravie do vlastných rúk. A na to nám budú slúžiť užívateľsky prívětivé technológie. Keď sa pozrieme troška na slovenskú štatistiku používania technológií, aby sme si vedeli, že či tento prístup je aplikovateľný na Slovensku, tak vieme, že zhruba 42% Slovákov používa na komunikáciu sociálne siete, či už je to Messenger, WhatsApp, Viber alebo Skype. Vôbec tá paradigma, že starí ľudia nekomunikujú, je už dávno preč, to znamená 65 plus ročníku nám dominuje Facebook Messenger a 14% Slovákov nad 65 rokov používa WhatsApp. V domácnostiach na Slovensku je v rámci elektroniky najviac používaný mobil s prístupom na internet. To znamená, najskôr je mobil, potom je televízor, potom sú rôzne ďalšie elektrotechnické výmoženosti. 2,5 milióna Slovákov používa mobil viac ako 3 hodiny denne. A to, čo je veľmi, veľmi podstatné, je, že 70% Slovákov používa inteligentný telefón. To znamená, že ostávame len pri nejakých 30% Slovákov, ktorí buď používajú tlačítkový, alebo nepoužívajú žiadny a smartfón. Toto nám definuje obrovskú príležitosť na to, aby nielen slovenskí pacienti, teda aby sa nielen hrali so sociálnymi médiami, interagovali s rôznym obsahom, komunikovali medzi sebou, ale boli tieto princípy použité aj v starostlivosti o zdravie. To znamená, mobile first prístup je to, čo dalo za vznik platformy Hilby. Hilby je platforma, ktorá vznikla s pacientom v strede. To znamená, že vytvorili sme systém, ktorý umožňuje veľmi agilne škálovať zdravotnú starostlivosť, a to tým, že pacienta do starostlivosti, prevencie alebo následného sledovania interaktívne zapojí a vytvorí bezpečný kanál na výmenu informácií z dát a komunikácie medzi lekárom a pacientom. A keď sa pozrieme na stranu pacienta, je veľmi dôležité si uvedomiť, že pacient v rámci aplikácie, ktorý má svoje telefóne, tak má všetky informácie pod jednou rukou. To znamená, že rôzni poskytovatelia, či už sú to veľké nemocnice alebo drobné kliniky, majú možnosť pozvať si svojich klientov alebo aj klientov nových do svojej klientskej zóny. To znamená, klientská zóna je niečo ako profil poskytovateľa, ktorý vyťahuje dané služby, ktoré pre pacienta sú dostupné jedným klikom.
Takto sa stáva, že pacient si vie veľmi jednoducho vybrať z ponuky či už služieb, či už napísať požiadavku vopred, alebo má jednoducho veľmi zrýchlený a veľmi priamy kontakt na rôznych poskytovateľov, a to v pohodlí prostredia vlastného mobilného telefónu. To znamená, že od rezerváciou termínov cez napísanie požiadavky vopred, komunikácie s poskytovateľmi. Tu vidíte, že sme aplikovali prvky Medical WhatsAppu, to znamená, že technológia, na ktorej sú pacienti nielen na Slovensku veľmi zvyknutí, ale je dizajnovaná na výmenu zdravotných informácií. To znamená, že pacienti s ňou dokážu nielen komunikovať, vymieňať rôzne fotografie, udalosti, tak dáta sú chránené a sú šifrované tak, aby boli možné použiť na výmenu zdravotných informácií a starostlivosť na diaľku. Z pohľadu zaznamenávania zdravotných dát je veľmi dôležité, že každý pacient má v prostredí Hilby svoj vlastný medical cloud, kde si môže kolektovať svoje zdravotné dáta. Zdravotné dáta, buď elektronické zdravotné dokumentácie, vie si digitalizovať papierovú dokumentáciu, vie si monitorovať svoje zdravotné vitálne dáta buď manuálne alebo napojením rôznych meracích zariadení. Čokoľvek, dá sa povedať, čo je v cloude, sa dá integrovať do ekosystému Hilby a tým pádom pacienti vedia monitorovať svoj zdravotný stav, či už z pohľadu fitness zariadení alebo medical devices. Každý údaj, každá hodnota sa interpretuje v čase a sprístupuje online lekárom tak, aby lekár, expert alebo dohľadový pracovník vedel vyhodnotiť, akým spôsobom sa vyvíja zdravotný stav pacienta. Pacient má možnosť pri prekročení referenčných rámcov daného parametru zaslať požiadavku svojmu lekárovi, alebo toto upozornenie vie byť nastavené aj v rámci automatickej notifikácie, keď sú pacienti v sledovaní. Ako ďalším pilierom, čo má pacient k dispozícii v aplikácii vo svojom mobilnom telefóne, je komplexná ponuka rôznych služieb poskytovania zdravotnej starostlivosti nie len z pohľadu klinického manažmentu, ale aj holistického manažmentu. To znamená, že manažment mentálneho zdravia, lifestyle management z pohľadu pohybu alebo stravovacích návykov. Naša platforma pripravila ekosystém na to, aby bolo možné veľmi jednoducho realizovať rôzne interaktívne plány starostlivosti. Tu je príklad toho, ako vieme pacienta navigovať z pohľadu informácií, edukovať pacienta v preoperačnej príprave alebo si vyžadovať rôzne notifikácie podľa rôznych protokolov. Takýmto spôsobom má pacient plnú kontrolu nad či už priebehom ochorenia alebo z pohľadu nejakých preventívnych opatrení. A tu sa blížime práve k obrovskej výzve, alebo respektíve k obrovskému vylepšeniu, ktoré technológie dokážu pomôcť škálovať zdravotnú starostlivosť tu a teraz. To znamená, že na základe takéhoto rozhrania 30 až 60% pacientov je schopný prejsť do self-managementu. To znamená, vie sa objednávať na vybrané vyšetrenia automaticky, vie si štrukturovať svoje požiadavky na základe postupu v aplikácii, vie si žiadať potvrdenia, dokumenty alebo dostávať výsledky priamo do svojho mobilného telefónu, vie si monitorovať zdravotný stav, vie prijímať telekonzultácie, vie prijímať edukáciu alebo vie interagovať s plánmi starostlivosti. Tuto je veľmi zaujímavý taká naša skúsenosť, poviem príklad pri všeobecných lekárov, keď má všeobecný lekár kapitovaných zhruba 1600 pacientov, 1100 pacientov sú pacienti v databáze, ktorí majú na seba nejaký kontakt, e-mail alebo telefón. Na prvé pozvanie, to znamená, keď si daní lekári pozývajú pacientov do svojej klientskej zóny v Hilby,
tak až 15% pacientov vie bez toho, aby vedeli čokoľvek o Hilby, prejsť rovno do klientskej zóny. Tým pádom po nejakom recallingu, čo robí naše support centrum, vieme dosiahnuť u všeobecných lekárov 30% konverziu. Pri napríklad pediatroch alebo v gynekológii je tá konverzia 60-70%, samozrejme aj napríklad pri estetickej medicíne. To znamená, že tá konverzia pacienta z toho manuálneho manažmentu znamená, prídem do ambulancie alebo zavolám si, vystojím si radu, potom čakám na informácie, ktoré aj tak polovicu zabudnem a tak ďalej, tak my vidíme, že toto všetko sa dá určite dneska sa nám darí digitalizovať tým, že pacienta presmerujeme do self-managementu. Ďalší dôležitý fakt, čo vidíme na našej platforme, že 65% požiadaviek vzniká po 17. hodine. To znamená, že väčšina požiadaviek, kedy pacienti chcú si manažovať svoj zdravotný stav, teraz nebavíme sa o urgentných stavoch, ale bavíme sa presne o tom, že potrebujú plánovať riešenie svojho zdravotného stavu, potrebujú sa objednať na ďalšie vyšetrenia. Väčšina požiadaviek vzniká v čase, kedy sú ordinácie a klasické ambulancie už nedostupné. Tým pádom vlastne, keď zabezpečujeme to prepojenie medzi lekárom a pacientom cez klientskú zónu, zvyšujeme dostupnosť, lebo pacienti si vedia na základe jednoduchej triáže požiadaviek vyklikať, čo potrebujú a potom čakajú na potvrdenie od svojho lekára. Na to, aby sprocesovanie pacienta, to znamená, teraz sme si predstavili, čo je na strane pacienta. Na strane pacienta máme rozhranie aplikácie, ktoré umožňuje kontrolovať, manažovať, objednávať sa, platiť, všetko cez jedno rozhranie. A teraz sa pozrieme na prístup lekára. Na to, aby lekár vedel manažovať všetky inovácie v digitálnej medicíne, je potrebné ich sústrediť na jedno miesto. A to presne Hilby spravila. Integrovali sme všetky nástroje digitálnej medicíny od pokročilého objednávania cez platby, cez telemedicínske nástroje, synchronizáciu dát až po interaktívne plány starostlivosti do jedného rozhrania. To znamená, že lekár de facto sa už nemusí učiť novým návykom, nemusí hľadať, kde sú aké tlačítka, nemusí ako keby sa stále edukovať v rámci nových platform z pohľadu diagnostiky alebo nejakej interaktívnej konektivity. Všetko sa nachádza vo webovom rozhraní, ktoré je prístupné kdekoľvek. Takto zhruba vyzerá, nazývame to dashboard lekára. To znamená, dashboard lekára je rozdelený do takých troch základných častí, kde vlastne lekár má prehľad o aktuálnom svojom dni, vidí komunikáciu, respektíve požiadavky pacientov, na základe ktorých si vie robiť triáž, respektíve prioritizovať rôzne požiadavky. Má tu zoznam klientov, svoj CRM systém, zoznam chronologický, zoznam komunikácie, management cez kalendár, a management dispenzarizovaných pacientov, respektíve pacientov z chronických chorých s predpisom liekov, až po kompletne nastavenie biznis profilu a všetkých informácií. Čo sa týka nastavenia základného profilu, na toto pripravujeme zvlášť semináre. Je to veľmi jednoduchý systém, kde lekár si vie, respektíve poskytovateľ vie vytvoriť kompletne sám celý svoj biznis profil, prihlási sa, registruje sa do Hilby, overí sa, nastaví si svoje ambulancie, pozve si svojich pracovníkov. Hilby pracovníkov overuje, keďže poskytujú buď zdravotnú starostlivosť alebo pôsobia v lifestyle managemente. My každého užívateľa overujeme biometriou a vlastným ID. Pracovníkov si vie pozvať jednoducho cez e-mail. Hilby sa postará o overenie samo. Vie definovať role pracovníkov, potom nastavuje si profil služieb a pozýva si svojich pacientov. Systém obsahuje aj kompletný transakčný modul, čo je veľmi dôležité, budem hovoriť neskôr. Systém Hilby vytvára potvrdenia a účtuje na strane pacienta za poskytovateľa.
Dneska ale sa viac budeme pozerať na manažment pacienta a akým spôsobom urýchliť, respektíve zefektívniť prácu lekára. Toto je prístup najčastejšie využívaný aktuálne, to znamená rozdelenie lekára na dané pracovisko, rozdelenie kalendára na dané pracovisko alebo daného lekára, kde dneska vieme, že rozdelením ambulantného času, povedzme na preventívne prehliadky, urgentný a odbery krvi, tak dochádza k veľkej optimalizácii práce lekára a pacienta, pretože, ako som spomínal v úvode, 30% pacientov je schopný sa automaticky objednávať samo na preventívky, respektíve ten manažment je veľmi jednoduchý. Tá výhoda toho objednávania pacienta, samozrejme nezvoní telefón, pacienti si vedia presne sa zaradiť do toho podľa svojej potreby, kam patria a Hilby ich edukuje presne k tej danej službe, to znamená, keď to je odber krvi a informácie z pohľadu toho, aby pacient prišiel na lačno a zavodnení sú súčasťou objednávacieho procesu. Takisto rôzne potvrdenia, výmenné lístky sú v procese objednávania, respektíve rezervácie daného termínu. Ďalšou veľmi dôležitou správou je, že Hilby sa stará o naháňanie pacientov, respektíve o ten časový manažment. To znamená, celá séria pripomienok, notifikácií na strane pacienta je to, prečo ten pacient je oveľa dochvíľnejší. To znamená, sa nám stáva hlavne u dostupnosti niektorých špecialistov, že tie vyšetrenia sú zhruba o 1-2 mesiace, keď nie viacej. A ten pacient nám niekedy aj úplne zabúda na to, akým spôsobom má dané vyšetrenie absolvovať. Takto to má stále v kalendári a Hilby ho prevádza práve tou notifikáciou a ako má prísť pripravený na dané vyšetrenie. Veľmi dôležitú tému, ktorú sme otvorili z nášho pohľadu, by rezervácia termínu mala byť účtovaná za odplatu. Je to z toho dôvodu, že v praxi sa nám stáva, že rezervačné systémy, ktoré sú zdarma, vytvárajú tzv. Falošné rezervácie, respektíve pacienti reálne neprídu, lebo úprimne povedané, pacienti si to nevážia. Keď pacient zaplatí čo len euro, tým pádom tá konverzia je 100%. To znamená, že u nás je možné si vytvárať termíny a v kalendári ľubovoľne, to znamená s nulovou úhradou, so zálohovou platbou alebo s plnou platbou na dané vyšetrenie. Máme dobré skúsenosti s rezerváciou termínu v sumách euro 50, kde pacienti nepovažujú tento náklad za niečo, čo by si nemohli dovoliť. Naopak, oceňujú, že majú ako keby služby toho digitálneho koncentra, znamená, že Hilby im to pripomienkuje, Hilby majú to v kalendári a vedia prísť presne na čas k svojmu lekárovi. Z pohľadu ambulancií, ktoré buď nie sú otvorené voči verejnosti, máme ambulancie, ktoré sú napríklad v nemocniciach špecializované ambulancie, alebo máme ambulancie, ktoré nechcú úplne si nehávať ako keby vybrané časy, respektíve celý kalendár prístupu pacientov. Je možné vlastne vytvoriť si produkty neviazané na termín. Tým pádom pacient pri objednávacom procese si zadáva presne, že potrebuje akútne vyšetrenie, potrebuje potvrdenie a tak ďalej. Tým pádom sa nám vytvorí tzv. Triáž alebo predtriáž pacientových požiadaviek. A ako som spomínal v úvode, väčšina týchto požiadaviek prebieha mimo ordinačných hodín ambulancie, to znamená zdravotná sestra alebo manažer prevádzky recepčná príde a vie si zoradiť a prioritizovať a vie podľa toho, či už buď pacienta pozná, alebo podľa symptómov vie definovať a zaradiť pacientový termín. To znamená, že pacient na základe tejto požiadavky buď dostane termín, alebo jednoducho len dostane dané potvrdenie. Táto celá komunikácia a celý tento digitálny manažment obrovský šetrí čas a kapacity, hlavne z pohľadu zdravotných sestier. Všetko je štrukturované, veľmi ľahko dohľadateľné a ako vidíte, je tam presne zaznamenanie stavu daných požiadaviek. To znamená, že manažment administratívy, potvrdenie a čokoľvek je veľmi, veľmi prehľadný.
Z pohľadu komunikácie, toto nám funguje veľmi dobre napríklad u všeobecných lekárov, kde pacienti si definujú svoje požiadavky vopred. Keď sme spúšťali túto službu Medical Chat, boli veľké obavy z toho, že vlastne pacienti budú vypisovať s lekármi. A opak je pravdou, pacienti si zvykli za ako keby pomenovať svoje požiadavky, keďže je to cez Medical Chat, tak zabraňujeme dvojstranovým e-mailom o podpísaní zdravotného stavu. To znamená, pacienti sú veľmi struční a vedia definovať, či už opis symptómov a tak ďalej. Každopádne každý tento jeden chat sa dá vypnúť. Je to z toho dôvodu, že máme, ako som spomínal, špecializované ambulancie a pracoviska, kde táto komunikácia interaktívna s pacientom nie je žiadúca, ale v prípade, že pacient, a respektíve lekár potrebuje vedieť nejaké informácie o pacientovi, vie si kedykoľvek komunikáciu na pacienta zapnúť. Tým pádom vzniká to, že pacient vie mať prístup k lekárovi vtedy, keď lekár si túto komunikáciu aktivuje. Z pohľadu manažmentu klienta a takým prepnutím sa do profilu klienta, takýmto spôsobom vidí poskytovateľ, lekár svojho pacienta. To znamená, že komunikácia, ktorá prebieha, je obklopená lekárskymi dátami. To znamená, že aj keď máme pacienta, ktorý povedzme sa objednal špecialistovi na konzultáciu alebo chce nejaké doplňujúce informácie, pristupuje k lekárovi so svojimi dátami. To znamená, že lekár vie sa oveľa lepšie, personalizovanejšie rozhodovať a má prístup k jeho zdravotným dátam. Toto sa využíva, táto komunikácia sa využíva hodne z pohľadu režimových opatrení. To znamená, že keď mám pacienta, s ktorým som absolvoval telekonzultáciu, do Medical Chatu sa s väčšinou dávajú režimové opatrenia. Tým pádom pacient to má stále po ruke, nemusí sa dotazovať, lebo sa hodne stretávame v tej klasickej medicínskej praxi, že pacient polovicu z toho, čo mu lekár povie, zabudne. Tak, jak som povedal, v rámci toho profilu je prístupný kompletne celého zdravotný profil. Napríklad, keď máme pacienta po anestéze, to znamená po operačnom zákroku, bolo by potrebné pacientovi 3 dní sledovať tlak. Tento proces vie byť automatizovaný. To znamená, pacient je inštruovaný, pacient si merá tlak ráno, večer podľa inštrukcií a zdravotná sestra vie len skontrolovať vývoj tlaku. Tým pádom odpadá celá tá komunikácia, celé to ako keby preháňa lekára pacienta, ale na diaľku je to veľmi rýchlo realizovateľné. Z pohľadu telekonzultácií na Slovensku povedzme, že je dané telekonzultácie v takom úvode, to znamená, že sa to rozbieha. V zahraničí tieto prípady, hlavne v americkom trhu, fungujú oveľa významnejšie. Ale každopádne z tých prvých skúseností, čo máme na Slovensku, hodne sa využíva telekonzultácia v prípade kontroly zdravotného stavu. Máme špecializované pracovisko, kde vlastne manažujeme pacienta v transplantačnom programe a ten pacient je z celého Slovenska, je to 680 pacientov, ktorí vlastne vedia nahradiť tie fyzické kontroly aj kontrolou online. Šetrí to čas, šetrí to pacienta a lekár má veľmi prehľadne k dispozícii dáta pacienta, vidí ho naživo. Tu sme sa stretli s takým zaujímavým faktom na jednom oddelení detí a dorastu, klinika detí a dorastu, kde vlastne prednosta kliniky uprednostňuje, aby pacienta aj videl, nielen s ním telefonoval, pretože pri tom klasickom telefóne mu odpadá ten kontakt s tým klientom. Keď vidí toho svojho pacienta online, tak vie oveľa lepšie previesť svoju kontrolu. Samozrejme, ďalšia kontrola je z pohľadu, povedzme, nejakej rehabilitácie na doba, kedy vlastne fyzioterapeut si vie skontrolovať tú hypnozu aj naživo.
Alebo hodne využívaná je konzultácia zdravotného stavu. To znamená, že kedy vlastne na Slovensku to nazýva second opinion, to znamená, že spojenie lekára a pacienta a nájdenie najvhodnejšieho postupu z pohľadu praxe lekára. Zase je veľmi dôležité. A všetko je to k dispozícii v jednom rozhraní. To znamená, nemusí lekár nič inštalovať, pacient nemusí nič inštalovať. Keď sa lekár rozhodne komunikovať písomne s pacientom, alebo si aktivuje videohovor, alebo vlastne je len inštruovaný, všetko je to v rámci jedného rozhrania a veľmi ľahko prístupné. Máme skúsenosti s telemedicínskou konzultáciou, ktorá je telefónom, ktorá nie je štrukturovaná, sú s tým veľké poťaže, pretože napríklad pri jednom veľkom poskytovateľovi, keď si objednáte telekonzultáciu, tak cez call centrum vám dojde termín v piatok a v piatok musíte byť celý deň na telefóne, lebo keď raz zmeškáte ten telefonát, naspäť sa nedovoláte a ďalší termín bude v pondelok. Veľmi, veľmi ťažko obsluhované z pohľadu pacienta, ale na druhej strane aj veľmi ťažko obsluhované z pohľadu lekára. Takže štrukturované, že pacient, teda respektíve lekár dá termín, lekár otvára videorum a lekár vlastne v prípade napríklad posunu, pacient sa nevie spojiť s lekárom. To znamená, že pacientovi vždy príde notifikácie, kedy sa lekár pripojil do videorumu, to znamená, že sú známe prestoje, samozrejme tie časy sú orientačné, ale tým pádom je pacient spokojnejší a samozrejme za takéto služby je ochotný platiť. Ako som povedal, je veľmi dôležité, že všetky tieto služby vytvárajú také nové druhy manažmentu pacienta, ktoré slúžia ako podklad na spoluúčasti pacienta k starostlivosti. Máme nejakú starostlivosť, je to veľká diskusia, že čo má a čo nemá byť hradené zo základnej zdravotnej starostlivosti. My si myslíme, že tento digitálny komfort a tento manažment pacienta práve slúži na to, aby pacient si vedel zaplatiť za služby, ktoré ocení, mal tam jasnú pridanú hodnotu a lekár veľmi jednoducho účtoval tieto transakcie. Veľmi dôležité povedané. A poskytovateľi, lekári, experti sa nemusia venovať vystavovaniu potvrdení bločkov na strane pacienta. Všetko robí Hilby. To znamená, čokoľvek si pacient objedná, platí vopred, zaplatí či zálohovou platbu, všetko mu vystaví Hilby z pohľadu účtovania. Lekár si účtuje jednoducho raz do mesiaca alebo raz do týždňa a sumárnu transakciu, ktorá ide z účtu Hilby priamo na jeho IBAN účet. Keď potom sa budeme venovať ďalším kategóriám, budeme rozoberať transakcie a nastavovanie služieb v ďalších webinároch podrobne. Z pohľadu inovácií, respektíve transformácií, ako sa dá posunúť manažment pacienta, je veľmi dôležité, že platforma Hilby bola vyvinutá na štýle medicínskeho Google. To znamená, že na to, aby ste hociaký poskytovateľ vedel nasadiť medzi pacienta, medzi klinickú prax nejaký digitalizovaný protokol, je veľmi potrebné riešiť bezpečnosť, overenie pacienta, digitálne podpisy, potom prenos dát, držanie aplikácie a užívateľský support. To je veľmi náročné a preto vlastne vznik hociakého terapeutického nástroja je veľmi komplikované. U nás v Hilby je to veľmi jednoduché naopak. To znamená, že naša platforma vytvorila ekosystém, ktorý umožňuje veľmi jednoducho digitalizovať takéto návody. Povedzme, v týchto transplantačných programoch spomínaných je to informácie o zaradení pacienta do transplantačného programu, nahraté videá a informácie, ktoré, ako vidíte, tak sú robené v štýle sociálnych médií. To znamená, sú robené v takom štýle, ako je zvyknutý ten užívateľov ten obsah konzumovať. Aj dokonca prvky interakcie, to znamená, že každý jeden, či už je to rada alebo video, tak pacient potvrdzuje a interaguje s ním. Tým pádom sa stáva ten obsah oveľa porozumiteľnejší, ale hlavne pacient má všetky tieto informácie po ruke. Z pohľadu takého
komplexnejšieho prístupu by som rád spomenul protokol pred- a pooperačnej starostlivosti pri výmene bedrového klbu od doktorky Švrčkovej, ktorá definovala už taký komplexnejší pohľad na to, ako pacienta pripraviť pred operáciou, aby pacient vôbec prišiel na operáciu zoperovateľný. To znamená, že návody a postupy tak, keď je pacient indikovaný na výmenu bedrového klbu, aby vlastne tých 10-12 mesiacov, budeme dúfať, že tie čakacie doby budú kratšie, ale je to rovnaké aj v Anglicku, aby ten pacient vlastne už bol v nejakom prípravnom procese. A tuto, ako vidíte, dizajn tých interaktívnych dláždic sprievádza pacienta v tej predoperačnej príprave a potom vlastne sa mu aktivuje protokol, ktorý už definuje presne, čo k tej pooperačnej starostlivosti náleží. A tu je veľmi dôležité poznamenať, že toto obrovsky odbremeňuje nápor na nemocnice a na špecializované pracoviska. Pretože keď vznikne protokol, ktorý pozbiera ten best practice z tých top centier a z top lekárov presne o to, akým spôsobom sa starať o ranu, aké sú tie rôzne udalosti, ktoré sa môžu stať, kompletne nácvik s barlami, úprava domáceho prostredia, až po rehabilitačný protokol, ktorý pacienta presne prevádza z prvý týždeň, prvý mesiac, prvé 3 mesiace a prvých 6 mesiacov, tak, aby sa vedel pacient zapojiť plnohodnotne do života. Pacient dostáva interaktívny nástroj, kde už je súčasťou celého liečebného procesu. A na základe toho v tomto prípade sa bude jednať o tzv. Hybridnú starostlivosť, to znamená, že bude do protokolu zaradená aj telemedicínska kontrola, kedy vlastne fyzioterapeuti aj naživo, respektíve telemedicínou, prebehne a bude počúvať toho pacienta. Ale ten manažment toho pacienta z pohľadu použitia daných technológií je omnoho efektívnejší a omnoho viac redukuje, respektíve zvyšuje kapacity samotných nemocníc a chirurgických zariadení. Naša platforma umožňuje vznik nových ciest pacienta, ako je vlastne pripravovaný protokol od doktora Boma, ktorý sa bude snažiť porovnať standard of care s manažmentom pacienta, kde pacient s hypertenziou neuvidí svojho lekára. A to preto, že vlastne na to, aby boli reálne možné aplikovať nové metódy z manažmentu pacienta, je potrebné a sú potrebné dáta. Naša platforma tieto dáta vie zberať z domáceho prostredia, vie kompletne analyzovať to, ako sa pacient správa v domácom prostredí a kombinovať to s klinickými dátami. Toľko zhruba na úvod dnešného toho, nazvem to, 0. webinára, keďže je to tak webinár na rozbeh. Rád by som poznamenal, že platforma Hilby a celý ekosystém je k dispozícii pre poskytovateľov starostlivosti zdarma. Veľmi jednoducho si viete vytvoriť profil v zóne pre experta na hilby.com a pomocou nášho bezplatného support týmu nastaviť buď pilotnú prevádzku alebo definovať tie use casey na vašu medicínsku prax. Veľmi dôležité je, platforma Hilby sa zameriava na platby od pacientov, ktoré sú v rámci nadštandardu, v rámci príplatkov pacienta. Vďaka tomu, že platforma Hilby obsahuje v sebe platobný systém, nielen, že prinášame nové peniaze poskytovateľom, ale na základe toho, že máme v sebe transakčný systém, dokážeme celú platformu dať poskytovateľom zdarma. To znamená, neplatíte žiadny paušál ani žiadny aktivačný poplatok. Práve naopak, pomocou nášho support centra si viete ako keby nastaviť to best practices, to znamená, že koľko si pýtať za telekonzultáciu v Prešove, aké sú štandardy v Martine z pohľadu objednávania a platieb u špecialistov a tak ďalej.
V neposlednom rade je dôležité poznamenať, že platforma Hilby je plno synchronizovateľná s akýmkoľvek lekárskym systémom. Tuto stačí, aby prebehla konzultácia s vašim dodávateľom. Už sme integrovaní vo viacerých systémoch, ale tomuto sa budeme tiež venovať separátne. Takže ďakujem za pozornosť a kľudne teraz poprosím otázky buď do chatu, alebo sa môžete prihlásiť a môžeme chvíľočku diskutovať. OK, takže otázky už nie sú. A aké je momentálne... už mám. Aká je momentálne užívateľnosť zo strany pacientov aj lekárov? A treba možno lepšie špecifikovať otázku. Ako som povedal, z pohľadu pacientov momentálne prebieha pozývanie pacientov zhruba s tou 15 až 20% konverziou spontánov. To znamená, že na jedného lekára je to zhruba 150 až 200 aktívnych pacientov. A to znamená, že už hovorím počti, tak dúfam, že hovorím správne. Áno, to znamená, že je to z pohľadu tej hromadnej konverzie. Čo sa týka využiteľnosti u lekárov, lekári využívajú túto platformu z pohľadu zatiaľ doplnkových služieb. Máme desiatky lekárov, ktorí majú nastavený plný profil, to znamená, manažujú si pacienta samoobjednávaním. Väčšina poskytovateľov, zhruba 150 poskytovateľov, si aktivuje čiastkovo vybrané služby. Napríklad je to automatizácia preventívnych prehliadok alebo zálohové platby z pohľadu zubných kliník a tak ďalej. To znamená, že niekde je to o objednávacom systéme a niekde je to o napríklad telekonzultáciách. Áno, ďakujem za otázku. Áno, čo sa týka využívania systému, stačí napísať buď na support, alebo keď si vytvoríte profil, tak tam si viete kliknúť, požiadať o konzultáciu a náš tím sa vám rád ozve a dohodneme si stretnutie. Ďalšia možnosť je, pripravujeme sériu automatizovaných nielen webinárov, ale takých how-to videí, kde sa budeme snažiť rozobrať do detailu najlepšie skúsenosti z ortopedických ambulancií, najlepšie skúsenosti z ambulancií všeobecného lekára, máme dobré skúsenosti z gastroenterologických ambulancií, potom máme gynekológiu, pôrodníctvo až vlastne celý ten lifestyle management. To znamená, že potom budeme mať špecializované how-to videá a semináre na management pacienta a z pohľadu psychológie, mentálneho coachingu a lifestyle managementu. A v ďalších sériách webinárov, ktoré prepravujeme, budú sa viac zaoberať do hĺbky jednotlivých funkcionalít. Budeme sa snažiť najskôr otvárať tú tému z pohľadu toho, že digitalizovaním, respektíve presmerovaním pacienta do self-managementu vieme veľmi efektívne šetriť zdroje, navyšovať kapacitu a dostupnosť lekárskej starostlivosti. A potom vlastne by sme sa chceli venovať už s hostiami, to znamená s vybranými lekármi, aby vám sprostredkovali už svoju najlepšiu prax. To znamená, že budú špecializované webináre potom aj priamo s poskytovateľmi, ktorí sú najaktívnejší. OK, super. Tak ďakujem za otázky a ďakujem za účasť na, jak som to nazval, nultom webinári. A ďalšie webináre, ktoré momentálne pripravujeme, pôjdu viacej do hĺbky
a verím teda, že budú mať prínos pre všetkých zúčastnených, ktorí chcú transformovať manažment pacienta. Ďakujem za pozornosť.